Vitajte v strednej odbornej škole Lesníckej Prešov, konkrétne elokované pracovisko Biacovce. Volám sa Oliver a študujem odbor operátor lesnej techniky. Teraz vám predstavím budovu, v ktorej momentálne prebieha teoretické vyučovanie. V tejto triede sa vyučujú prevažne odborné strojárske predmety pod vedením pána majstra inžiniera Suchého. V tejto učebni prebieha vyučovanie lesníckych predmetov s rôznymi praktickými ukážkami preparovaných zvierat alebo semienok. A teraz poďte so mnou do telocvične. Tu je telocvičňa, má taktiež novú drevenú palubovku a tribúnu. Môžete si tu zahrať florbal, futbal, volejbal, hádzanú alebo basketbal. A teraz poďme do strelnice, kde nás čaká pán učiteľ Bučak. Dobrý deň, pán učiteľ. Povedzte nám niečo, prosím, o tejto strelnici. Nachádzame sa na krytej strelnici v Biacovciach. Táto strelnica má 50 metrov a strieľa sa z krátkej a z dlhej guľovej zbrane na redukovaný terč. K streľbe pripraviť, namieriť, paľ. Tuto v strojárskej dielni sa žiaci venujú diagnostike a oprave motorových vozidel či obrábaniu kovov. V stolárskej dielni sa zase naučíte rezať, hobľovať či brúsiť drevo, alebo skracovať, či dokonca vrtať a dokážete tu vyrobiť aj vtáčiu budku. V odbore operátor lesnej techniky sa naučíte manipulovať či opravovať motorovú pilu, ale aj traktor. Budete vedieť ťažiť, sústreďovať, nakladať a vykladať drevo pomocou LKT, či vyrábať sortimenty dreva. A získate vodický preukaz skupiny A, B, T a poľovný lístok. Urobíte si kurz aj na obsluhu hydraulickej ruky, motorovej píly či krovinorezov. Ale aj kurz na sústreďovanie dreva špeciálnym lesným kolesovým traktorom. Naučíte sa pracovať v ťažbe so živým aj železným koňom. A zacvičíte sa na trenažéroch harvestora značky John Deere. Štvoročné štúdium ukončíte maturitnou skúškou, získate teda maturitné vysvedčenie a výučný list. Zamestnať sa môžete hocikde v lesnom hospodárstve, poľnohospodárstve, strojníctve, ale ako aj vodič či obrábač kovov, alebo ako operátor techniky a podobne. Prípadne sa môžete rozhodnúť pre pokračovanie štúdia na vysokej škole, tak ako to mám na pláne aj ja. Príďte a neoľutujete.